toto je moje prvé video a idem si zahrať Animal, Hide a Seek. Pôjdem semka, keď sú tam všetci, asi to bude dačo dobré. Som sa zlakla, že čo to je také biele. Tak som Hide, nevinný. Prečo vypisuje otázniky. Proste tu ide o to, že kto je Seek a potom on strieľa a musí nájsť hráča. A ako napríklad teraz ja som. A proste keď ma zabije, tak sa ja stanem tiež ním a tak proste budem musieť hľadať ďalších hráčov. A neodporúčam nikomu skákať, lebo tým sa odhalíte. Pôjdem asi so smečkou koňou, či? A inak, keď na toto kliknete, čo tu vidíte, tak sa premeníte na to zviera. Aha. Počkať, oni mi ukrádzajú. Ale asi budem taká nenapadná. Alebo psík, ten je pekný. Čo to sú len traja? Ohno. Tak ja skúsim toto, či to tu, ten megafón, ako vidíte, ja ho skúsim stlačiť, čo sa stane. Neviem. Počkať. Tak to je skvelé. Počuli ste ten zvuk? Budem ako teraz podľa toho najnovšieho filmu. Čo? On si ma nečimol. Asi poznáte Minecraft film, tak budem tá sliepka, ktorá chúďa, skončí v láve. Nie, on mama. Dobre, až ma kamo. Som mŕtva. Tak si ešte zahrám ďalšie kolo a snad sa vám to bude páčiť, toto video. OK, tak ako som vravela, teraz budem strieľať po zvieratách. Chudiatá za nič nemôžu. Ale našťastie je to len hra. Akože tá močka sa tu zrazu zjavila. Hej, ty Minecraft sliepka. Inak je tu aj verzia Minecraft. V tejto. Tak ja to budem potom vyberať, ak to tu bude v nasledujúcom kole. A inak tam poznám super schovku. Toto nehrám poprvýkrát. To kto vyhral? To kto je? Pán Komno Skon. Neviem, čo to tam píše, taká skratka. Tu je Minecraft verzia. Či? Tu je Minecraft. This is here Minecraft. Neviem, ako sa povie Minecraft po anglicky, asi Minecraft. Ty si ale rozkošný kohútik. Tušila som. Som králik. Inak počkajte, ja tu budem taká táto sliepka. Poď sem, hej, nezdrhej, sliepočka. Bude možno splývať. Ohnou. Kámo, nenaháňaj ma. Tu je diera v okne. Tajný vchod. Že je to krokodil tam. Tak tu na komíne sa schováte a zostanete úplne do konca. Ale ja to tu možno ešte trošku preskúmam.
Ja sa tu viem dostať na ostrov. Snaď. Tak nie. Som na farme. Nás je tu veľa. Čo máte radi tekvice, keď ste tu na farme? Akože, neviem. Ja idem semka, tu bude asi taký parkour. Hej! Aha, už chápem. Sú tam a teraz si neviem spomenúť, ako sa volá, proste priesvitné prekažky. Ja idem radšej dole, budem nápadná. OK. Už je po mne. To čo? Takže napíšte do komentárov, ak chcete ďalšie video, takže je to moje prvé video a snad sa vám bude páčiť. Viem, už som to vravela na začiatku. Ja ešte nekončím, ale o chvíľu, že... Hej, vidím ťa. Inak, idem sa pozrieť do tejto jaskyne. Nie je docela hlboká. Vidím ťa. Jak sa tam dostala? Asi už chápem. Neviem, či sa tak normálne krúti sliepka. Ja ho nevidím. Koniec. Tak proste koniec. Možno dám aj ďalšie video. Podľa toho, ako budete chcieť. Ak chcete, môžete napísať do komentárov, akú hru by som si mala na Robloxe zahrať. A potom vám urobím o tom video.